Dnes sa pozrieme na slávne škandály dvoch športových legend. 22. júna 1981 vo Wimbledone neuznali McEnroeovi ESO. 22. júna 1986 na majstrovstvách sveta vo futbale uznali Maradonovi gól, ktorý dal rukou. Škandály, o ktoré sa nepostarali ani tak samotné športové legendy, ako rozhodcovia zápasov. From New York, John McEnroe. 22. jún 1981. John McEnroe bol vynikajúcim tenistom, ale aj vyhláseným búrlivákom. O škandál sa postaral už v prvom kole Wimbledonu, keď mu rozhodca neuznal ESO. To nemyslíš vážne, chlape, to nemyslíš vážne! Zvrieskol John na celý štadión. Rozhodca odmietol opraviť svoje rozhodnutie, tak mu ešte John vynadal do hlupákov. A to sa predsa na wimbledonskej tráve nepatrí. Rozhodca Edward James. Vedel som, aká je jeho povesť. Bol som pripravený na problémy. McEnroe mal ale pravdu a tým sa vyburcoval k ešte lepšiemu výkonu. Víťazne prešiel cez prvé kolo, cez titulné stránky všetkých novín a vo finále porazil svojho dlhoročného rivala Björna Borga. 22. jún 1986. Zápasy medzi Anglickom a Argentínou boli ostro sledované hlavne vďaka rivalite v minulosti. Pozornosť celého sveta priťahoval aj talentovaný Diego Maradona. Všetci s údivom sledovali jeho buldočie nasadenie. Ale aj napriek plnej pozornosti rozhodcov mu bol uznaný gól, pri ktorom si Diego pomohol rukou. Gól, ktorý sa preslávil ako gól Božia ruka. Rozhodca Ali bin Nasser. Radil som sa s asistentom, ktorý tiež povedal, že má gól platiť. Tak som ho uznal. Už 4 minúty po kontroverznom incidente Maradona unikol 5 Angličanom a po sóle cez pol ihriska dal druhý gól, ktorý novinári nazvali gól storočia. Argentínčania postúpili a nakoniec sa stali majstrami sveta. Maradona aj McEnroe sa zapísali do dejín športu veľkými písmenami. Svojimi výkonmi a chcením, ale aj svojrázným správaním.